Takže sme v Nitre, náš koordinátor Miloš Zverina kandiduje na našej kandidátke pod číslom 7. Teraz sme tu vyložili 3000 kusov zatiaľ, takže kontakt na neho bude zverejnený. Som zvyknutý na knihy, noviny sú tu, takže nech sa páči. Takže máme tu prvých 3000 kusov, začíname s distribúciou už dnes, kontakt bude na internete, kto bude potrebovať. Kontakt rozšírime, neboj sa. Rozšírime tu u pána Janšaka v garáži, máme prvých 3000 kusov, tak sa tešíme na to a dúfame, že všetko dobre dopadne. No, bude to dobre.